Tyler, vyskúšal si nevyšlo a maderoterapiu aj neskúšaj zaplatiť. Radšej ju zober na Donovali a tak zvýš svoje šance aj ty. Ahojte a vítajte pri ďalšej časti série Tip na lyžovačku, kde vám ukazujem miesta na Slovensku vhodné na lyžovanie s rodinou. Tentokrát sme zamierili na Donovali, do strediska Park Snow a ubytovali sme sa vo vynikajúcom Residence Hotel Donovali. Park Snow Donovali patrí medzi najznámejšie a najobľúbenejšie lyžiarske strediska na Slovensku. Je rozdelené na dve hlavné lokality, Záhradište a Novú Hoľu. Vďaka čomu si tu naozaj každý nájde to svoje, či už ste začiatočník, rodina s deťmi alebo skúsený lyžiar. Veľkým lákadlom pre rodiny s deťmi je Husky Park, kde nájdete mini zjazdovky s prekážkami, pojazdnými pásmi, pomov a množstvom zábavných prvkov pre tých najmenších. A ak si chcete dať krátku adrenalinovú pauzu medzi lyžovaním, na Donovaloch je aj Giant Swing 14-metrová hojdačka. Donovali majú skvelú atmosféru počas celého dňa, široké svahy, krásne výhľady a služby, ktoré robia lyžovačku pohodlnou. A teraz niečo, čo si často aj neuvedomujeme. Ratraky a ratrakári, ktorým ďačíme za perfektne upravené zjazdovky. Ich smena začína presne vtedy, keď my dolyžujeme a pracujú dlhé hodiny do noci, aby boli svahy pripravené hneď od rána a aj na večerné lyžovanie. Skúste mi napísať do komentárov, dokedy podľa vás ratrakári asi tak jazdia. Donovali sú známe kombináciou ľahkých aj náročnejších tratí. Na Záhradišti si parádne zalyžujú začiatočníci, rodiny s deťmi a rekreační lyžiari. A kto má rád výzvy, môže sa vybrať na Novú Hoľu, kde sú dlhšie a technickejšie zjazdovky. Rodina tak môže byť celý deň spolu, ale každý si lyžuje presne podľa svojich schopností. Veľkým plusom je aj večerné lyžovanie, ktoré prebieha práve na Záhradišti. Osvetlené svahy, čerstvo upravený sneh a úplne iná atmosféra ako cez deň. Ak nestiate lyžovať počas dňa, večerku je naozaj top. A práve vtedy má lyžovanie na Donovaloch úplne iný vibe. Menej ľudí, pokojnejšia atmosféra a každý oblúk si vieš vychutnať oveľa viac. Za nás ideálny spôsob, ako si predložiť lyžiarsky deň bez honu. Aj tentokrát sme opäť bývali v Residence Hotel Donovali, kde okrem skvelého ubytovania a milého personálu môžete ochutnávať špeciality od profi kuchárov. Opäť s nami išiel aj náš štvornohý parťák Šivi, pretože tento hotel je pet friendly. Residence ponúka aj wellness, sauny, masáže, fitness, ideálne na regeneráciu podní na svahu. Pre deti je tu detský kutík s animátormi, kde sme hľadali poklad, tvorili a večer sme zakončili kino s popcornom, čo je pre deti vždy veľký zážitok. Veľké plus je aj lyžiareň so zamykacími skrinkami na lyžiarky a lyže, ktoré sa otvárajú jednoducho hotelovou kartou. A bonus na záver, na Donovaloch si môžete užiť aj klzisko, ktoré je úplne zdarma. Ak sa vám tento tip na lyžovačku páčil, nezabudnite si video uložiť a sledovať ma pre ďalšie tipy na výlety, ubytovania a lyžovačky. Ďakujem a čaute milí diváci.